Teraz môžete prísť tam na chvíľu. Na poločnej exhibícii s názvom E. Love. Moje meno je Romana. Ja som Roman. A týmto večerom vás budeme sprevádzať spoločne. Ako to už na našich exhibíciách vám predstavia sa vám aj dnes večer všetci tanečné zložky nášho klubu. Uvidíte známe, ale aj nové tváre, ktoré stoja na tomto pódiu možno po prvýkrát vo svojom živote. Keďže sa nám blíži sviatok všetkých zamilovaných, aj dnešný večer sa bude niesť v tomto duchu a my sa pokúsime vám trošku tohto citu odovzdať. Taktiež sme pre vás otvorili aj zo pár noviniek. Môžete sa tešiť na nové kurzy, ktoré sme otvorili, treba napríklad break, ktoré uvidíte, alebo z tých najstarších rodičia. Súčasťou dnešného večera bude ale aj ďalšia novinka, ktorou bude battle tanečníkov mesiaca a všetci títo tanečníci sa pobijú o polročné kurzové elemente zdarma. Ale dobre, už sme kešali sa. Dobre, pokaž máme rady. Ale dosť bolo zbytočných rečí, poďme si trošku zatancovať. Ako prvý sa predstaví náš reprezentatívny tým Profi a potom následne pôjde naša najmenšia, najlepšia, najlepšia zložka 4 až 5 ročný, ktorý vám predvedie Kika Kapustová. Prejme vám príjemný zážitok. Turned on.
Súťažníci od 11 až 15 rokov pod vedením Števka Šidlovského a Romana Zúrika. Následne. Dobre, stále to máme rádi, môžete, môžete. On to má rád. Oni sa môžete tešiť na neskôrku kategóriu nesúťažných tanečníkov, ktorý vedie naša milovaná Renka Záriša. Thank you.
that man with a white woman at the top floor, they gon' come to get King Kong. Dobre, dúfam, že sa zatiaľ zabávate a narad prichádza ďalšia spomínaná novinka, čiže je to kurz break. A tento kurz si zobral na paškál Slim Kane zo Stred Crew. A po nich sa určite o ďalší emotívny zážitok postará náš nevidiaci tanečník Jarko, ktorému v tomto pol roku viedla Simonka Abrahamová.
Some shit
from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty to be polite. Damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are my drink that I'm up for make. Girls standing next to me, probably should've washed this. Frozen Armani sheets. Yes. But shit, it was 99 cents. I've been copping it, watching it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in. But me and George are fucking me. I'm still singing crossing and saving my money. And I'm hella happy that's a working bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa. Can I have his hand me now? Your Lord jumpsuit and some house slippers. Dookie Brown in the jacket that I found. Dig it. Had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a keyboard. Hello, my ace and my villa. John Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hello. Is that your grandma's coat? Prekvapenie dnešného večera, novinka, ktorú sme otvorili v septembri, a sú to naše mamičky. Konkrétne sa prihlásili od septembra iba dve. Zhodou okolností to boli sestry, avšak jedna z nich mala nedávno úraz. A touto cestou pozdravujeme pani Šmitovú, niekde tam sedí. Dobrý večer. A pani Katku Tkáčovú, jej sestru, bude tým pádom doprevádzať jej synovec Adamko, naša Renka, ktorá sa im venovala v tomto polroku, a takisto aj Roman. Ďakujem. Po nich následne nastúpia naši pokročilejší tanečníci pod vedením Majky Berkyovej. Užívajte.
Čo, zabávate sa? Super. By som sa chcel ešte vrátiť mamičkám, pretože tuto naše, no, naša tancujúca mamička, naša sediaca mamička, by sa byť také inšpiráciou pre ostatné mamičky, ktoré by sa byť začať tancovať. Najdu sa také? Asi nie. Dobre, následne by sme chceli prejsť v dolnej vekovej kategórii súťažných tanečíkov, ktorých má na starosti naša obľúbená Simonka Abrahamová. Po nich sa vám ale predstaví aj skupina nesúťažných tanečníkov hlavnej vekovej kategórii, ktorých trénuje v tomto polorúku Majka Berkiová. Thank you.
zapato, ya sé la bundi, cobal y lima, tapó la bundi. Los domingos me hacen poco pena, porque con mi pena afro las horas de ella. Ešte ospravedlniť rada, lebo títo tanečníci boli zo súťažnej hlavnej vekovej kategórie a tí nesúťažní prídu až teraz ako predposledné číslo večera. Tak a teraz... Kým sa Roman vydýchá, neviem, či ste si všimli, predvekla som sa už aj ja, lebo už príde moja chvíľka. Ďakujem na ten výčas ešte, no. Dobre, a ako po HVK nesúťažný, sa nám ako posledný predstaví tradičný, naša bodka a záver, koniec predstavenia naši jazzisti, ktorí v tomto pol roku drillovali aj vďaka konzervatóriskám. Ich mená boli Dorka, Vika, Dominika a Rybika. Dnešnú choreografiu si pre vás pripravila naša Romana Dorkovičová. Thank you.
Dobre, približujeme sa skoro ku koncu. Dúfam, že sa vám páčilo. Ďakujeme. Počujete, to je vám. Dobre, teraz sa začne novinka. Je na rade battle. Predstavím vám kúsok battle, tak sa nie súboj, medzi tanečíkmi, ktorý sme si pre vás pripravili. Bude to vlastne battle o tanečíka mesiaca z nesúťažných a súťažných kurzov. Najprv sa nám predstavia nesúťažné, budú to vždycky tri trojice, až na našu dolnú vekovú kategóriu, ktorého jeden člen je chorý a nešťastný. To nevadí, ale porota budete na začiatku vy, publikum. Dobre, dohodneme sa. Pôjde jedna trojica, každý pôjde krátke demo a na konci vám ukážem všetky tri a vy mi dáte čo najsilnejší potlesk pre toho, koho si myslíte, že by mal postúpiť do finále. Následne pôjde vo finále trojica a každý pôjde dva vstupy a v tomto finále už nám rozhodnú traja porodcovia, ktorí sa bude vlastne skladať z Majky Berkeovej, Števka Šidlovského a Kiki Kapustovej, kto vyhrá poloročné kurzovné zadarmo. Môžeme začať? Dobre, z dolnej vekovej kategórii sa nám predstaví... No jasné, že môžu pozbudzovať. Poďte pozbudzovať. Všetci budú pozbudzovať. Poďte. No poďte. Podporte ich. V dolnej vekovej kategórii máme prvú dvojicu. Prvý bude Martin Burňan. Poď sem. A Kika Krnáčová. Zle som povedal. Tak Sára Mikuška. Kika Krnáčová je chorá. Pardon. Stano, pustíš hudbu? Kategóriu. Predstaví sa nám Ema Šmitová, Tika Jarinová a Bianca Čiepová. Kde máme Kiku? Kde je Kika? Tu! Leu? Bože, zase som zle povedal. Pardon. Lea Štefková. Ospravedlňujem sa. Zle poznámky. Hudba, hraj. Bianca, laser, I'm ready to move at that infrared chaser.
Terka Šmitová, poď sem. Kde ťa máme? Mirka Kresanová. Kde si Mirka, kde si? Kde je Mirka? Dožente Mirku. Kde sú? A Kamila? Kamila je tu. Volám Mirku. Mirka Kresanová, nemáme ju tu? Odišla? Dobre, prchla, nevadí. Budete musieť dať ešte viac energie. Hudba, hraj! Poďte sem. Jedna sem, jedna sem a jedna sem. Nemáme zase, už máme len jedného. No poď Lea, poď mi aj, no, nehamíte sa. Dobre, teraz chcem počuť veľký bordel pre týchto dvoch. Teraz pre našu juniorskú vetovú kategóriu. Lepšie. A hlavná veková kategória. Dobre, bolo to tesné, ale vyhrávajú naši juniori. Dobre, my sa zatiaľ takte. Teraz ideme na našu súťažnú zložku. Ako prvý sa nám predstaví dolná veková kategória. Nelly Driapsová. Poď sem. Elizabeth Urejová. A Nikolka Poláková. Vosol to. Or you can sell raps, I sell dope bastards. That's where it's at. Now back on the scene, must be a queen. Get my queen, force by the team. What about this is the set for the team? That's got 1200 drum machine. How tall is Tifa, she been a queen. D.O.C. and run the king. Keep on rap, my nigga out of T. Killer got up. Okay. I'm cool like that, I'm weak like that. What? I got pounds and pounds of peas, you know. I'm not like Professor, but I
push, I don't push.